Slovensku sa podarila unikátna vec. Spoločnosť SpaceManic vyvinula a vyrobila pre švédskeho odberateľa palubné počítače, ktoré sa následne kompletizovali a záverečne testovali v čistých priestoroch Fakulty elektrotechniky a informatiky Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Tie by mali byť súčasťou rover misie na Mesiac. Palubné počítače budú zabezpečovať spracovanie dát priamo na palube vozidla na mesačnom povrchu počas 10-dňovej misie. Projekt viedol Ondrej Farkáš, ktorého vítam u nás v štúdiu. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak povedzme si na úvod, že o čom v rámci tohto projektu, keď sa vyvíjalo a vyrábal tento palubný počítač, išlo? Ide v podstate o počítač, ktorý bude používať mesačný rover. A je to v podstate počítač, ktorý bude mať na starosti prevádzku na palube toho konkrétneho vozidla, ktorý sa bude nachádzať priamo na povrchu Mesiaca. Čo je to tá rover misia? Je to v podstate misia, kde nejaké vozidlo, ktoré sa teda vyrobí na Zemi, odletí smerom k Mesiacu, následne na tom Mesiaci pristane a na tom Mesiaci bude vykonávať nejaké konkrétne experimenty, ktoré teda si už určuje priamo ten zákazník, pre ktorého sme ten počítač vyrobili. Ako dlho sa takýto palubný počítač vyrábal a v akých podmienkach? V podstate tento počítač je už existujúci dlhší čas. To znamená, že on už existuje niekde okolo možno cca 1 roka. Bolo potrebné dopracovať nejaké špeciálne funkcie. To znamená, že tým, že sa to bude nachádzať v podstate na Mesiaci, tak tamto radiačné zaťaženie alebo všeobecne to zaťaženie rôznymi nepriaznivými podmienkami, ktoré sa vo vesmíre nachádzajú, tak bolo potrebné ho trošičku upraviť. A čo sa týka nejakých špecialít, tak je potrebné, aby to bolo vyrobené presne, aby to bolo potiahnuté teda nejakou zlatou vrstvou, tá konkrétna doska plošných spojov, aby to vydržalo nejaké radiačné zaťaženie, aby to vydržalo nejaké špeciálne teploty. Sú na to ako určené naozaj pomerne prísne pravidlá. No a samozrejme, ako už bolo spomenuté, tak je potrebné, aby sa to zložilo v čistých priestoroch, aby tam bolo čo najmenej prachu, ktorý následne by mohol spôsobiť nejaké ťažkosti alebo problémy pri lete k tomu Mesiacu a teda aj priamo na tom Mesiaci. To znamená, že ste pracovali často v laboratóriu, tak si to môžeme predstaviť? Áno, v podstate ten labák, kde sa robí vývoj, tak ten je taký relatívne bežný. Preto som ho aj nazval tak celkom ľudovo, lebo to tak jednoducho je. Ale tá kompletizácia, to znamená, že spajkovanie jednotlivých súčiastok na tú konkrétnu dosku. Vidím, že vy držíte niečo v rukách. Áno, presne tak, že takto v podstate tá doska vyzerá. Túto dosku sme museli kompletne celú vyvinúť a je potrebné, aby to bolo celé teda pripravené, spajkované v tých čistých priestoroch a následne aj kompletizované. Ono sa to potom ešte dáva do takej krabičky, ktorá vlastne to zariadenie ochraňuje a samozrejme tie jednotlivé súčiastky sa musia zo spodnej časti ako keby prilepiť o tú dosku, okrem toho, že sa tam teda prispajkujú takou trošku špeciálnou spajkovačkou. Museli ste robiť aj nejaké simulácie, lebo veď vo vesmíre sú úplne iné podmienky, je tam bezťažový stav. Áno, čo sa týka bezťažového stavu, to nám samozrejme nerobí až také veľké ťažkosti. Skôr ide o nejaké radiačné zaťaženie, rôzne teploty, ktoré sa v rôznych profiloch menia a samozrejme aj vibrácie. To znamená, že štandardne pri takýchto komponentoch sa robia vibračné testy. Pri tom štarte je tá raketa naozaj že pomerne turbulentná a sú tam obrovské vibrácie. Zároveň počas tej cesty aj teda na tom Mesiaci je to radiačné alebo teda zaťaženie nejakými časticami. Teda nie som fyzik, ale sú to v podstate častice, ktoré dokážu ten prístroj poškodiť pomerne veľké, tak to treba otestovať a samozrejme nejaké teplotné profily. Hýbeme sa, pri tej požiadavke boli teploty niekde od minus, 40 stupňov až do plus 80 stupňov. To znamená, že naozaj ten rozsah tých teplôt je pomerne veľký. No keď sa povie palubný počítač, tak asi väčšina z nás si predstaví takúto klasickú obrazovku alebo displej, ktorú máme v aute. Je to správna predstava? Tak si to môžeme vizualizovať? Nie úplne, lebo v podstate ten palubný počítač vzhľadom na to, že ide misiu, kde nebude človek, tak teda bude, ale samozrejme na Zemi príjmať tie dáta, tak nie je nutné, aby tam bol ten displej. To znamená, že ten počítač je naozaj táto malá doska, ktorú tu môžeme vidieť spoločne v štúdiu a má vlastne na starosti spracovanie dát na tých jednotlivých komponentoch, ktoré sa na tom roveri nachádzajú. Či už sú to rôzne merania teplôt,
rôzne experimenty, ja neviem, radiácia, rôzne žiarenia, teraz aj nejaký pozičný systém, to znamená, aby vedel, že kde sa nachádza, tak všetky tieto dáta dokáže ten počítač na základe nejakého softvéru, ktorý je napísaný, spracovávať a komunikovať s tými jednotlivými zariadeniami, napríklad aj s rádiom. To znamená, že aby sme dokázali z neho prijímať nejaké signály, tak to musí spracovať a poslať do toho rádia a následne nám to poslať na Zem. My sme hovorili v úvode, že teda ide o unikátnu vec, ale je to predsa len takáto výroba nejakým bežným štandardnom, alebo predsa len je to veľmi úzky segment? Čo sa týka tej výroby, tak je to trošku špeciálne. Sú na to určené nejaké štandardy, ktoré teda tie firmy, ktoré vyrábajú rôzne vesmírne komponenty, berú do úvahy. To znamená, že nie je tá výroba bežná. Dokonca toto konkrétne zariadenie sa vyrábalo kompletne celé ručne. To znamená, že všetky tie maličké súčiastky sa pod mikroskopom teda dávali na tú dosku a na ňu spajkovali. A takisto aj kompletizácia teda musela prebehnúť v čistých priestoroch, aby to zariadenie teda bolo čo najmenej exponované rôznym vplyvom, ktoré by ho mohli či už na ceste, alebo priamo na tej misii poškodiť. Ďakujeme veľmi pekne, že ste nám o tom prišli porozprávať a držíme palce aj s tou misiou na mesiac. Ďakujem veľmi pekne.